vedľa veľké parkovisko zaparkujú. Prosím? Šmíka sa? No, nie. Nie. Taká Erika má dneska príspať, že ono nie až taký súkromný vodič. 3 stupne píše. Hej, tu 2, ale už tam sneží. Nie, prší. Nie, že to je všetko biele. No pekne. Tu je mokro, všade mýtna. To je tak dobré, aspoň takom tá Erika, vieš, no bojí sa, no. Keby tak bolo na Vianoce, tak by ste mali pekné Vianoce u nás.
ale to roky neboli biele viaduky. Keď sa Anka narodila. Vtedy bolo, že? No, vtedy bolo riadne. Tak No, do pôrodnice som išiel s tým, že bol sneh všade. no. Máš to v pamäti, keď sa ti Anička narodila, vôbec malý. No a ja som už v Mýtnej. Dobre, v školičke? Áno. A už odbočujem na R2. No to preletíš ako nič a si v robote. No, Dobre, nie? on zakocnal noci, že chytám teraz takých pomalých inde. Jaj. V Lovinobani som mal extrémne pomalého indina. No ale radšej neriskuj, neobíhaj to, lebo vieš no. Ale najlepšie vyšiel na hlavnú cestu v Lovinobani a už prekračoval rýchlosť. No, výborne. Ale vyšiel z dediny a rýchlo nešiel, tak som ho aj tak obehol. No. No. A už som na výjazde. Dobre. A po najedianí sa? Prázdna. Jeden kamion teraz oproti išiel a... Lebo víš, to je plynulejšie, tak sa nerobia naše. Plynulejšie a rýchlejšie to prejde tajto. Hej. Začínajte do Manovej. No dobre. Kubo nie je počítať. Ráno stával. Koľka asi poliačky bude. Tak ty sa snaž s ním komunikovať. Vieš, lebo to je ten veľký, on má na sebou trápenie. Ty si sa mohol aj vyjať, Kuberky. Pomaly. Biele, všetko stromy, úplne je krásne rozprávkolo. Len bude mokrý ten sviet, nie? To bude furt. Už vidím na kopčeku. Ja ich smerom cesta vyjaš? No, ale tak, čo sú to aj kopce dookola, vieš. Tak privrkuje biele. Ale povedz, to je nie ďaleko a rozdiel. Jaj, tak vodka. Akurát idem popri Bíle, už vidím, že to je tu blízko. Kopček, vieš. Možno na chvíľa budeš, nie? Možno. Lebo aj detve vraveli, že je takto. Kde vraveli? Detve, že je sneh tiež. Hej, mám detva aj tiež pod Polanou. A už nejaký stojí, nejaká žena. Zadiaľu. Hej. A s dážnikom tam stojí pri aute. No výborne. Ale oproti, vieš, skoro. A chudí ráda, si pekná. A tu už padá sneh. Tak ty si už nejsi, Odo. No, ale že... Však? No tak pomaly to máš, to nemá nič na výskovať. Radšej nech ide, že to nie je neskôr. No to, že to je vo vzduchu celé, vieš. Čo je vo vzduchu? Celá cesta. Ja nie, tak presne tak to premrzá. No ale zase vnútri máš taký tunel, čo ide stranu, vieš. Hej, A otázne je, aký vzduch je v tom. hej. No ale keď sa šmíka, tak to znamená, že to prisypáva troška. No a víš, lebo aj keď na vozovku napadne sníh, tak to ti je také klské. No, Tak napíš, dostane tá bolinka, kde ísť. teraz idem kľudnejšie, som riadne skľudnil, lebo... Ale ako pekné to je tá cesta. Hej, No, nie ale... viac pekný, aj točíš. Áno. Dobre, potom nám pošleš. Ja už dobieram nejaký kamión. Nikto nechce ísť do rýchleho pruhu.
a na čo mi to hlúpy? No tak, že preradiť sa obehnú ten kamión. Ja, ale opatrne. Však idem iba 80. Vieš, možno, že aj tu ženu dá to skočiť. Nevyzeralo. To už obieha. Pomaličku. Oproti idú posýpaču 2. No, tak vedia, že to povedať. Ale pekne pri sebe idú, dobre to vyzerá. Hej. Ja už som hore na kopci. A to je tak aj tam, tak ako, že ja, to prejdeš. No ale dole je kolona, lebo tie posýpače ako idú, tak idú pomaly dáko a už vytvára sa veľká kolona. No. Tak nič moc. No ale tá zmena počasia riadna. Tam je už biele, čo? Všetko. No to už je. Koľko je hodín vlastne? No teraz nevidím na hodinky, keď nahrávam. 49. Ale bliká kamión, neviem prečo. Neviem, či aj tu dačo nebude iné. Je dosáhľajka? Žekovské možno, vieš? No. Aha, policajti. Predo mňou, priamo, dáte. Na pešo idú dáte. No tak to pozor. Hasičské auto. Aha, tak to bude vážnejšie. A možno ide rozťahovať tam tu, a že nízne ďalka. Aj sanitka je tu, búračka riadna. Rozsekalo sa auto, no. Ale to nabúral, sám. Hej? No, a riadne, predok, zadok, všetko obité. Toho muselo krúčiť, tak ako osýpať. No, áno. Joj, tak. Hovorím, ja sa bojím o teba, lebo ty chodíš každý deň dvakrát. A to sa možno kriváni. No. Už si dole, aj si diaľnice? Nie, teraz idem na zjazd. Hriňová kriváň, zjazd. Čo? Že zjazd sa volá Hriňová kriváň. Či kriváň Hriňová. Dobre. A nemôžem ani do odbočovacieho pruhu, lebo je zasypaný snehom. Aha, dobre. No takže musím až po zde, vieš, do ňo sa zaraďovať. Hej. Fú, ale toto nevyzerá dobre, toto mali spraviť. Zjazda úplne kaša. No, výborne. A teraz si predstav, že nejaký blázon pôjde vo vyššej rýchlosti, tak ho tam No, rozmele. ale toto, čo som vravel, že zle spravili tieto zjazdy. Už tu čaká kamión a nevie sa pohnúť. No, A auta zďaleka idú, vieš. hej. A tu čo, ja mám čakať teraz 2 dny? Kým sa vybere? No, poď. Maďar. Pohol sa? Pohol, ale ťažko mu to ide. Nie sa No, rozhýbať. ale to mohli upraviť. Nová diaľnica, nehajú to tak. A tak posypače oproti šli, no nestihli. Vieš, prekvapila ich zima. Hej, nezvyknutí na takéto veci. A tu pekne sneží, no. Také veľké vločky. No, aj tu. Tam mi vôbec nechce ísť dole, lebo na pešo je horšie ako autom. Vieš, ty to aj po ceste, keď ideš, sa švíka, to hneď nohy vyhodí. Lebo to je strmo. Ten kopec. Čo vyhodil všetky 4? Viete, Bogdan, to? Ten kamión maďarský, no. Neviem, čo vymýšľa. Možno sa nevie pohnúť. No ale išiel z Maďarska, keď išiel na tým istým zjazdom ako ja. Aj on ide tým smerom ako ty. No.
Piačenca a teraz Boh vie, kam sa odbočí. Keď je na Krúvač ideme akurát. Vieš, lebo keď aj, že prvýkrát, ak dojde, tak nemá jasno. No poď, Maďar. Zavadia si furt. Už si aj obišiel, či nie? No neobídem, lebo krivaný som. Ja nemôžeš. A ešte dve autá sú za ním, lebo na Krúvači už som musel Hej. púšťať. No ale tak počkaj už, ako dojde. Ale ideme 20. Joj. Zasa. Lebo kamionista nevie, čo robí. Ťuká si do navigácie, Boh vie. Nevie kam ísť asi. Tak ale niekto radšej odstaví a tak sa nech nastaví. No. Nie brzdiť všetkých. No odboč. Už si pri firme? Nie, však to ide stále tak pomaly. A môj zlatý. Ešte ani v strede Kriváňa. Teraz momentálne tam, kde je tá nafta, tak som... No. Riadne zdržuje Maďarisko. No, relatívne rýchlo som sem prišiel a tu idem pomaly zase. No vidíš, to bude presne, lebo sa to bude kopiť tuto, cez diaľu tuto to rozplynie a tuto na Kriváni to bude brzdiť. Na Kriváni ani nie, vieš, No Kriváň... keď je tu izjazd, No je zlý. tam vlastne síce oni môžu pokračovať do Zvolena, nemusia schádzať do Detvy. Veď práve tu, že tu ti schádza menej aut ako Hej, to. tento bez svetiel. Tak plno nepodarencov. Ale ja im bliknem, vieš, aspoň, že nemajú svetlo. Niektorí si uvedomia hneď zapnú. Ale niektorí idú ďalej. No. No, Hanička má dobrú obu. Čižmi má dneska. Čižmi, dobre. Tešila? A ten ide. Ten ešte aj odbočuje k nám. Ja, že taký moto vidiel, keď to chváli, ďalší Maďar. Boh vie, ale není dobre. Už ho mám pred sebou aj na križovatke. No, ja na križovatke k vám. Áno. No radosť. Ešte nás môže obísť, ale... Táto križovatka je nebezpečná, keď je rýchlo niekto do nej vbehne. No. A čo všetky 4 vyhadzuješ? Choď ďalej. On viedol všetky 4 smerovky a pred vjazdom mi tu neblokuje. Ale... No to bude veľký neschopný šofér. Šmíka sa má možno letné. Jaj. Nečakal. V zime sneh. Čo? Nečakal v zime sneh. Ani on, ako cestári. Ono v novembri treba čakať všetko. Zaparkovať ešte dade. Dobre, Tomášik, tak nemáš pekný deň, sa ti darí, dobre? Ďakujem. Držkaj sa, ahoj. Ahoj.